povedať, že to, čo teraz robím, čo teraz spievam, len nemá zmysel žiadny. No ja ti chcem povedať, že Ježiš je živý, že Ježiš je mocný a má veľké plány. Ježiš môže cez teba urobiť veľké veci, preto povedz aj jedno, či si Boží, či nie si nás už nebavil, len pozerať sa na to, čo bude. Sede doma, oddychovať tepočku a kudre. Nech diabol jasne pozná, že nebude vládnuť a krápnuť. Na to, čo je Ježišové, už nemôže siahnuť. Tí, čo bojujú, poď sa to komu musia zostať. Poďme postrať, lebo my sme tá generácia, ktorá zmení ten svet. Lebo našim pánom je, a to musíš na našim pánom je. Ježiš sa zase bratia, sestry, tak vážne, ľuďom ukáže, že všetky dobré veci, o ktorých človek si vás, že človek skryté, sú žiadne veci. Také maskované šťastie, no právo, ktoré Kristus diabol neobrasie, mám svetlo Kristu a tie sú v ňom skrytý a jeho nový zákon je v mojom srdci vrytý. Preto nosiť ducha, kde svätý Ježiš vládne, modlitbe vierka, že temná moc spadne, bude vládu láska a jeho spravodlivosť. Kde rozmnoží sa riek, tam rozmnoží sa milosť. Svätý adrenalín Božú vieru uvoľňuje a vieru, ktorá rastie svojim svätým duchom posilňuje. On príde ako vietor, síle hurikánu, strhne ťa mocne do